Sme susedia a predsa o sebe vieme menej ako pred vyše 20 rokmi. Toto konštatovanie sa bez pochyby hodí aj našim znalostiam o pobreží Baltského mora, odkiaľ pochádza Jantár a rozprestierajú sa na ňom mestá Gdaňsk a Gdyňa. Poliaci preto vzali iniciatívu do vlastných rúk a v Bratislave zorganizovali Poľský deň mora. Jeho súčasťou bolo otvorenie výstavy Lode a prístavy poľského Baltiku. Ide o veľmi zaujímavú výstavu, ktorá približuje našim slovenským občanom prístavy, veľmi zaujímavé mestá, ktoré dnes Poľsko prebudovalo a investovalo nemálo peňazí do týchto miest a hlavne do prístavov. Prostredníctvom výstavy Lode a prístavy poľského Baltiku sa návštevníci môžu vybrať po Jantárovej ceste smerom na sever k poľským prístavom či plážam. Výstava je rozdelená do 5 častí a okrem iného prezentuje prístavné mestá Gdaňsk a Gdyňu. Tí, čo nezaváhajú, si môžu v Bratislavskom dopravnom múzeu pozrieť celkovo 15 veľkých modelov historických a súčasných poľských obchodných aj vojenských lodí. Ide o výstavu, ktorá v takom dosť malom priestore dokáže naozaj priniesť veľký sumár informácií, ale aj veľmi krásne makety lodí, takže tá výstava určite bude zaujímavá nielen pre dospelých, ale aj pre rodiny s deťmi a ja dúfam, že ju pomerne veľa ľudí uvidí. Hoci sa za posledných 20 rokov poľsko-slovenská obchodná výmena zväčšila 27-násobne, ale v minulom roku dosiahla 8 miliárd eur. V turistike máme čo doháňať. Tak ako my málo poznáme Poľsko, Poliaci zase Bratislavu. Spoločnú reč nachádzajú Slováci a Poliaci v biznise, kde chcú napríklad na azijských trhoch vystupovať pod spoločnou značkou. Rozvíjať sa majú nové spojenia. To letecké do Varšavy funguje zatiaľ len z Košíc. Výstava Lode a prístavy poľského Baltiku v Bratislavskom dopravnom múzeu potrvá do 15. septembra. Pre TV Vega, Viliam Šuška.